krátkonôžka štíhla. Na našom území sa nachádza severná hranica výskytu krátkonôžky. Je v najteplejších oblastiach južného Slovenska, kde dosahuje najsevernejšiu hranicu svojho rozšírenia. Život trávi pod kameňmi a suchým lístím. Krátkonôžka je jediný scinkovitý druh plaza žijúci v našej krajine. Vďaka krásnej striebornej farbe tela ho mnohí pokladajú za klenot medzi našimi plazmi. Je to malý jašterovitý plaz so štíhlým valcovitým telom. Krátke, tenké a značne od seba vzdialené končatiny využívajú pri pohybe hlavne mláďatá. Pri pozorovaní ich rozpažia a snažia sa nimi podoprieť, aby lepšie videli. Na očiach nemajú pohyblivé viečka ako jašterice, ale majú priehľadnú šupinu rovnako ako hady. Sfarbenie býva bronzovo-hnedé až sivo-hnedé s kovovým leskom s dvoma pozdĺžnymi tmavými pásikmi. Boky má tmavšie a brucho strieborno-zelené. Sfarbením nápadne pripomína slepúcha. Vďaka ťažkej spozorovateľnosti ich herpetológovia označujú za optotyp, zariadenie na testovanie ostrosti zraku. Živí sa drobným hmyzom, ako sú drobné článkonožce, pavúky, červíky a ranné štádia hmyzu. Tento plaz dorastá do 8 až 10 cm, výnimočne do 12 cm. Až polovica jej dĺžky pripadá na chvost. Samček je výraznejšie sfarbený a útlejší ako samička. Krátkonôžky svoje nohy pri pohybe pritlačia k telu a pohybujú sa rovnako ako hady. Samičky sú menšie, lebo majú kratší chvost. Na rozdiel od väčšiny synkov, ktoré sú väčšinou živorodé, naša krátkonôžka znáša vajíčka. Pári sa v apríli počas teplých podvečerov. Samček zostáva pri samičke ešte niekoľko dní. Je prísne zákonom chránená. Keďže má veľa nepriateľov ako iné plazy, vtáky a nesvedomití zberatelia, je jej budúcnosť na našom území ohrozená. Z dôvodu nízkej reprodukčnej schopnosti sa ich počty neustále znižujú a v mnohých oblastiach sa vytráca.